Karfiolová polievka mliečna. Na jej prípravu potrebujeme 1 karfiol, 30 g masla, 40 g polohrubej múky, 1,5 l vody, 2 dl mlieka, muškatový oriešok, soľ, vegetu petržlenovú vňať. Dáme si roztopiť maslo, na ktorom opražíme tú hladkú múku. Pridáme tam tú múku. 1 lyžička je tak približne tých 20 g. Múku máme opraženú. Teraz ju zalejeme buď vývarom alebo vodou. Ak chcete mať také silnejšie, tak si môžete dať bujon. Ja dám len vodu a bude to také mliečne. Teraz si to metličkom rozbijeme. A si to tak usmerníte podľa toho, koľko chcete mať tej polievky. Keď máte tých 4 porcií, tak ste mali mať tak 1,20 l, aby ste mali miesto aj na mlieko, aby ste to mali také chutné. Teraz tam pridáme ten karfiol. Som ho nakrájala na také menšie ružičky, to je čerstvý. Necháme to zvrieť. Táto polievka je rýchla. Nedáva sa tam už nič, tam je len tá múka, ten karfiol. Tá karfiol polievka je najlepšie, keď sa varí otvorená, to som vám zabudla povedať, lebo škodlivé látky, aj také nie dobré, sa vylúčia von a zasa aj si usmerníte, aby sa vám nerozvaril karfiol. Je to taká výhoda. Pridám tam do ňoho, som nehovorila na začiatku, ale trošku citronovej šťavy, aby tie hlánky ostali pekné biele. Môžete si to dať aj na začiatku. Dáme si tam to mliečko. Naložíme, dochutíme tým muškatovým orieškom. Ten muškatový oriešok sa dáva len tak trochu. Ešte si tam dám trošku mlieka. Vnútri viac porcií. A tie polievky išla len tá vegeta, soľ, muškatový oriešok, ale už čo chcete si môžete pridať na zlepšenie a nakoniec dáme to maslo na zjemnenie a petržlánovú vňať. Tak polievka pekne zvrela. Pridáme ešte trochu soli. Vegety, trošku práškového cukru. Lebo to tak lepšie prichutí. Teraz už do hotovej polievky dá maslo a tú petržlánovú vňať.